Dovolte mi, aby som vám predstavila primátora nášho mesta, pána doktora Jana Voľného. Dobrý deň. Dovolte mi položiť vám niekoľko otázok. Športujete, alebo ste sa venovali nejakému športu? No, v minulosti som sa venoval aj trošku tak aktívnejšie, aj ako funkcionár, neskôr cyklistike. Dlhé roky som bol tajomníkom cyklistického oddielu. Teraz je to skôr v takej platonickej forme, že zúčastňujem sa rád na športových podujatiach, ale viac menej ako divák. Športuje vaša rodina? No, moja rodina je v tom lepšie, to sa priznám. Moje dve dievčatá aj manželka sa viac venujú športu a sú celkom úspešné, čo sa týka detí. Gymnastika, lyžovanie a niektoré ďalšie športy, takže celkom sa im darí. Čo vám vzal tento šport? No, predovšetkým pre mňa je šport také zmysluplné vyplnenie voľného času. Hlavne sa to týka mladých ľudí. Tým pádom, že majú vyplnený voľný čas, tak sa menej sú teda náchylní na nejaké také veci, ktoré nie sú veľmi dobré. V období našej mladosti to bolo skôr fajčenie a alkohol, teda z tomu pribudli aj drogy, to ešte vtedy to nebolo známe. Takže myslím, že šport je veľmi dobrý v tomto smere, doceľuje zdravie, upevňuje vôľu a ja by som povedal, že pri športe sa tí, ktorí sa tomu venujú, naučia, čo je veľmi dôležité, nielen vyhrávať, ale aj prehrávať. Lebo vyhrávať vie skoro každý, vyhrať je veľmi príjemné, ale prehrať aj v športe, to treba na to pevný charakter a myslím, že sa to človeku vráti potom, či v živote, či v politike. Takže možno, že niekomu sa to zdá paradoxne, ale vedieť prehrávať je veľmi dôležité a šport aj tomu učí. Čo podľa vás šport dáva ľuďom? No každému asi niečo iné. Niekomu len dobrý pocit, teda adrenalín, uvoľnenie, nejaký relax po práci, ktorá väčšinou, lebo ľudia športujú väčšinou tí, ktorí nepracujú veľmi fyzicky, lebo tí majú toho pohybu dosť pri tej svojej práci. No pre niekoho samozrejme aj úspech životný, aj kariéru, podľa toho, že ako sa tomu športu venujete, či len rekreačne, alebo polo súťažne, alebo vyslovene kariérne, dá sa povedať, keď je niekto profesionálny športovec, tak vlastne celú kariéru postaví na tom a potom tom väčšinou pokračuje, či už ako tréner a odovzdáva svoje skúsenosti mladším. Ďakujem za rozhovor. Pre televíziu Šport oko Simona Sucha 9.